teraz sú všetky na zápas. Môžem odvieť na rozhodnú cestu potom. Za chleba ti daje. Také krásne, to je osmahný, ten opale. Dobre, majci čítili tu kapavky a ešte do tebe to nemajú nič, že to je práve. Dáme úzky trtka niekedy. Čo? Ešte ne. Hej? Ne? Ešte to len príde. Takže nepoškvajme. No poď. Ešte teraz idem. Tak má to na Slovanka. Ide potom tam, ako na našu preto. Potom ťa prichodí. Ale ja sa môžem vyskať na to. Idem tam rovno. Dole si ti to domov. Ale máš ich pripravené, hej? Kedy ty budeš doma? Dobre, no vypie... Dobre, no vypie sa mi mobil, dobre? No čo? Vypie sa. Chodí. No, takže sa chytneš prvníka, trkáš len v potom. Aby si nabuchal nejakú babu. To je starosti, ja to vidím život. No, alebo si len fajku nechajú robiť na prvý. Kto je náš prekaž, na hľadka, že to propadlo. Porad sa pogrca. To chceme na do piči stána. Tak z tých normešť, kto vyjde hore. Splnili, kurva, systému mliekom. Čiže takú menšiu si musíš nasadiť, zakrútiš na vrtulu do piči a ideš. To vrba ti to dobre priraža. Aj sme mať dva hrdy, potom sa nebude koho.